Takže na našej stránke sporteshop.sk nájdete aj toto vylepšené madlo laratové alebo cone puller, kde vlastne táto strana je rozšírená, aby zvýšila ťah do horného zápestia. A s tým, že štandardne sa s týmto madlom cvičí takto. My sme predĺžili túto pásku, aby vlastne sme dosiahli to, že vieme vykonávať celú pronáciu a supináciu ako pri zápase, čiže pás mi pekne obtiahol ruku, ide to ponad moju hanku a vlastne ja viem plnohodnotne odcvičiť ako kebyže techniku vrch. A keď chcem ísť spodok, tak to madlo otočím, nastavím si to na supináciu a takto pekne viem odcvičiť aj spodok. Takže vďaka tomuto vylepšeniu sa toto madlo stalo multifunkčnejšie a ak sa vám zapáčilo, tak objednávajte zo sporteshop.sk.